Nope, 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 nie. Nie, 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 nie. Pomyśmy sme ho vypli. Takže zdravím vás pri Radical Heights, čo je ďalšia Battle Royale hra, dosť podobná Fortniteu. Toto som zrovna nechcel, to som prišiel na druhej strane toho plotu, ale tak. A už tu čem niekoho sa strírať. A ja tu mám iba peniaze. O, dobre, zbraň. A v nej nie sú náboje. Dobre, máme aspoň nejaké náboje, konečne. Tu sme pristali na celkom dosť zaujímavé miesto, čo sa tak pozerám. Možno ste si všimli, že tieto budovy sú ešte dosť prázdne. Pretože to je ešte beta, ale to nie je ešte také podstatné. Toto sú nejaké, hehe. Oho, no ale ten nemal žiadnu zbraň pri sebe, takže to nebol nejaký úplne že epic kill, ale dobre to vyzeralo, jak som ho na jednu ránu vypal. Anyway, ako som chcel povedať, tak ešte tu nie sú moc nekoplené tie baráky, keďže je to iba beta verzia, ale za to tu sú rôzne veci, ako napríklad BMXky, taktiež tu sú peniaze, za ktoré si kupujete zbranie, brnenia a rôzne takéto srandy. Táto zóna, ako ste si mali všimnúť, tu funguje celkom dosť inak ako vo Fortnite. Neviem, či tu sa tá zóna hýbe, mám taký dám, že tu len keď budete v tej zóne, že vás to bude... Oh, wow, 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 zabíjať? Nope, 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 nie. Nie, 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 nie. Hoho, my sme ho vypli, čo si... Ty koky, no to neviem, jak som dal, ale... Dobre, vezmeme si bandáže a rýchlo sa nahýlujem, kým tu nikto nie je. Abo aspoň nikoho nepočujem. Toto neviem vôbec, jak som dal, ale... Ocivne som pristal na dosť dobré miesto, to si musím zapamätať, kde sa to nachádza. Bonita Vista. A máme nejaké náboje, tuto počkaj, vezmeme si backpack. Nie, nie, nie. Zemri. Hoho, pozri, 3 killy už máme. Títo na nás trošku vybehli, ale... Zvládli sme to, počkaj, mám medium helmu, to je lepšia agenta. Toto zase prázdny barák, ako môžete vidieť, ako som vravil, tu len takto proste nejaké veci podávané, nie je to ešte také detailné ako Fortnite. V tomto baráku som bol hneď ako prvom, nemám taký dojem. To sme celkom myslím, že dobre, od zóny by sme mali byť tak akurát. Počkaj, mám dve rovnaké zbranie, tu by som sem ho hodiť, nie? A za $25, to neviem, zase ti sa oplatilo. Nevadí, ale tak mali sme dve rovnaké, aspoň môžem mi zobrať niečo tuto z tohto. Ja už mám všetko, ono je plné. Tak budeme mať dve brokovnice, jednu. Počkaj, tuto by sa mohol ešte dať tam, nie na čo budeme mať dve rovnaké. Okej, to nám dalo nejaké peňázky, ale stále nemáme dostatok, aby sme si tu niečo zaujímavé kúpili. No, nemáme zrovna úplne najlepšiu zbraň, ale máme dobré brnenie celkom. Čo nám pomohlo teraz aj tu v tom fajte, ktorý sme nejak zvládli. O, trampolína. Oh no, oh no, oh no, počujem niekoho vonku. Z ktorej strany? Počkaj, tomto ja neviem, tu sú tie baráky všetky rovnaké, neviem, v ktorom som bol a v ktorom nie. No, tuto sú nejaké veci, takže tu som ešte nebol očividne. 18 ľudí, ktorých sa musíme zbaviť, aby sme vyhrali. Pochybujem síce, že sa nám podarí vyhrať, ale už celkom úspech, že sme sa takto dlho dožili, to sa mi v tejto hre ešte asi nepodarilo. Ako sa toto má normálne, bude asi vyššie baviť, jak Fortnite, keďže Fortnite, neviem prečo, ale moc ma to nebaví, keď mám pravdu povedať, že s kamošmi to je celkom sranda, ale keďže tu mám hrať sám, tak ma to nebaví. Niekto po mne strieľal od niekiaľ, ale neviem odkiaľ. Počkaj, mu došli náboje. Počkaj, ja neviem, či ho hitujem. A on sa neotáča. Yes, si koky, štvrtý kill. Pozarám, prečo utekal vlastne, on nemal náboje, alebo niečo. Počkaj, som to spravil skôr tak, že tú brkovnicu si nehal, bo tam mi celkom dosť pomáhala. Tak a neviem, či si zobrať toto, a toto je zase lepšie ako ten revolver, necháme tu a vezmeme si túto divinku. Zatiaľ to ide celkom dobre, 13 už len žijú. Nemám niečo ešte na doplnenie oného zdravia. Sice mám teraz helmu aj ony, aj brnenie ešte, ale zišiel by sa zdravie doplniť, doplná pre istotu. Inak možno ste si všimli, že tu je proste tá zóna, že sú červené a žlté štvorčeky na mape. Mám taký dojem, že ono to... funguje proste, že v červených, keď ste, tak vás to bude časom hneď zabíjať a tie žlté sú, že kde by ste nemali byť, keď tako je zone closing, tak keď to vyprší, tak vás to začne hitovať. A toto je proste takto randomne niekde v strede, že to nejde proste okolo, ako väčšinou vo Fortnite, PUBG a Fortnite IO. Attention Radical Heights contestants, incoming prize packages for your enjoyment. Oh, ďalšie one, Bekidže nám tu idú, tam hen z hora. Oh, a to máme hneď blízko. Počkajte, to som tu prišiel, ne? A bol aspoň cez takýto pôd nejaký. Počkaj, to bola tá bedňa, alebo tam niekto je. Zistíme jedine, takže sa tam pôjdeme pozrieť. Hit the lights, it's time for a fight. Oh, final shootout.
Aha, teraz musíme ísť až hen, hej. Ja by som ešte rád pozrel, či ono toho zmizlo. Ono toho zmizlo asi, Jesus. Aha, a tam, jak hen to sa tam akurát dáva. Tam musíme presne dojsť, máme na to 3 minúty 40 sekúnd. Tuto je červená zóna, ono presne takto to vyzerá. Tam keď vojete, tak vás to bude damageovať. Hneď keď som hral prvú hru, mi robilo také divné zvuky, ako som pristal, som sa čudoval prečo. Som bol v červenej zóne, ono ma to zabíjalo. Aha, on sa tam napadá ešte aj... Aha, toto som si aj nevšimol. Toto myslím, že by bolo celkom dobrá hra na víťazstvo, ne? Mali by sme dať výhru konečne ukázať svoj pravý skill. Ojojoj, nope. Už tu koho si počujem. Tam je dole, počkaj, on tu nehal veci z tohoto. Sú tam aspoň náboje, alebo niečo. Nejaká lepšia zbraň po prípade. O, nejaké náboje sa našli do brkovnice. Tie sa zídu a tuto mám sloty už všetky plné. Čiže toto musím zase obísť, lebo ano, tu musíte vidieť, jak tu ide tá zóna. Tam keby som vošiel, tak ma to bude zabíjať. A už žijeme len v 8. A teraz sa ideme fajtiť v tom malom kolečku tam, takže to bude sranda, keď tam všetci dojdu. Z toho vôbec dožijeme. O, niekto zemrel akurát. Keďže tam niečo svieti. Čo je? Ja je to iba lampa, to je nič zaujímavé. Shootout showcase. OK, if you say so. Nice, akurát sme došli do poslednej zóny. No a presne tu aj, iba tu dojdem, už tu po mne one. Strieľajú. No a už som dead. Ledva som tu došiel a sme dead. Anyway, som hrdý za túto hru. Dožili sme sa asi najdlhšie, ako sa mi podarilo ešte. Nevnebol by som sa, keby sme dali víťazstvo, ale 6. je celkom v pohode. Proti tomu sa mi to darilo väčšinou a áno, myslím, že to je bolo na toto video všetko. Ak sa vám páčilo, chcete viac videí z tejto hry, určite ho nezabudnite podporiť lajkom. Ak by ste chceli vidieť viac podobných videí, aj z iných hier samozrejme, tak nezabudnite sa prihlásiť na odber, ak ste to ešte neurobili. A ty dúfam, že skapeš, že ten, čo nás zabil. A arrivederci. Ty dúfam, že skapeš.